Lacike, počúvaj, toto je ten americký sen. Tu. Nie, to je americký sen, ne? Čo, bol napínavý? Čo? Čo, však ten sen, ne? Ale nie, Lacike, že nie, že on je, že snívalo to, není ako taj, že som bol koncentrovaný, že som spal, že niečo ako... Nesnívalo sa ti? Nie, ale to je ako čisto mentalforicky myslené. To poviem rovno, že to myslí metalforicky. No. Pučuj, ale buď ty na mňa chvíľu, ale ešte velice, že úprimný. Na čo sme sa my dvaja sem 12 hodín drbali do Amerika? Ty počúvaj, Lacike, pamätáš, čo povedal Ali Capone, keď on odchádzal do Amerika? Strico Alino? No. Strico, tak to ja viem celkom presne, Puco, tak to ja si nespomínam ani tuk. No, že keď chlapci, nebuďte tu na Slovensku sa nedá robiť nič. Takže príďte do Amerika, lebo tam sa veľa dá podnikať s alkoholom, lebo tam je promiskuita. Však toto hovoril Strico Alino Capone, ne? Jo, Lacike, že jak tebe dopína one na vzdušie ku Chicagu. Viem, no. Počuj, Puco, ale však to my by sme mali vedieť, že kde Alino býva, Strico, ne, Capone? No. A ty víš, kde býva? No ne. Jak to zistím? Že sa spýtam, ne? Počuj, a nezasunieme radšej černošku. Ale, Lacike, nebuď romantický, prišli sme kvôli biznisu. Aj sa dobre, no. Hej, ty chlapec, poď sem! Poď sem, no!